Poď, kontrola. To je nástup na výkon trestu, či čo? Skontrolujeme kliešte. Dobre? No ale nemám kliešte. Tu sa postav. A kto? Na koze, čo som obžalovaný? Tu sa postav. Tak. Ja ťa skontrolujem. No akože máte právo nevypovedať všetko, čo poviete, môže byť použité proti vám? Máte právo aj na advokáta? No toto je hrozné. Musel ma tu vás, jak SPS kartelskou srintani, keby som kindervajce ukradol. No čo, našiel si? Čo si hľadal? Ti uverím, že nemám tam žiadne klešte. Jaj, čo robíš? Čo ma otáčaš? No čo, aj spredu chceš pozrieť? No čo, pozri sa, jak tu stojím, jak budem vyzerať na tom videu, jak út v teplej vode tu stojím. Úplne aha. Jak mám rovno tie nohy? To nie je normálne toto. No ti normálne musím aj zakázať ten televízor, aj tie kriminálky, lebo toto úplne mi tak prípada jak z filmu. To nie je fakt normálne. Ukáž, čo to máš? Detský olej? A to čo je, to je z detiek vyrobené? Také rysované deti? No ukáž, daj mi trošku na ten... Ale jemne, preboha, jemne. Však ja sa nečudujem, že ťa ani tej ženy nechcú. Však hen tak keby jej zatráčiš, tak vyskočíš z okna. Dobre? Všetko v pohode? Cítim sa znasilnený. Ľudia, život je príliš krátky na nudu, tak tam šľahaj odber tomuto kanálu, aby si mohol vidieť viac podobných videí. S pozdravom, Bailey.